Ahojte priatelia, dnešná téma bude veľmi zaujímavá a pokiaľ si nový na môj tradingovom kanáli, tak nezabudni mi zanechať odber. A pokiaľ si to video páči, tak samozrejme mi daj like. Dnes sa budeme baviť o trpezlivosti. Budeme sa baviť, ako prekonať FOMO, čo je veľmi prioritne základné, pokiaľ sa bavíme o tradingu. Preto mal by si od začiatku vedieť, akým spôsobom funguje práve naša psychológia, ktorá rozhodne o tom, kedy a za akých okolností vstupujeme do našich obchodov. Častokrát si môžeme povedať, že ja mám veľmi zlé entry a nečakal som práve na moju obchodnú zónu, alebo bol som veľmi netrpezlivý, bál som sa, že trh sa bude otáčať pred zónou a ja budem naskakovať za ďaleko horšie ceny, ako bol pôvodný plán. Toto je veľmi dôležité, aby si pochopil, akým spôsobom funguje naša myseľ. A v prvom rade by si mal takisto vedieť, či máš vôbec svoj obchodný plán, preto by si mal vedieť, či vieš vôbec na čo alebo prečo by si mal čakať. Budeme sa práve baviť o tom, akým spôsobom funguje práve táto psychológia. Takže FOMO. Čo to vlastne FOMO znamená? FOMO znamená, že máme strach z toho, že premeškáme svoj trade a môžeme vstupovať na ďaleko horších cenách. Môžeme si určiť našu longovú zónu, to bude tento box a my čakáme, pokiaľ ten trh je tu, je týmto spôsobom dole, že by sme chceli práve nakupovať v tejto zóne. Určite sa vám stalo miliónkrát, že trh išiel smerom dole, otáčal sa a vy ste začali nakupovať na tejto cene. Váš stop bol práve pod týmto low, ktoré vybudovali a následne trh otestoval túto zónu. Vy ste dostali stop a začali ste si búchať hlavu o zem, že prečo sa to vlastne stalo, keď ja som chcel nakupovať tu a ten stop mal byť práve pod tú zónu. Čo sa však stalo, že trh testoval zónu a trh vám dal zapravdu. Ale vy ste v tom trhu vôbec neboli, ale stalo sa práve to, že ste boli frustrovaní, boli ste nervózni a z toho práve pramenia tie strachy, pretože toto ste už niekedy videli. Pokiaľ niečo vidíte, tak to beriete ako za fakt. A pokiaľ to beriete ako za fakt, tak to beriete ako za nejakú skutočnosť a následne na tým začínate premýšľať a pokiaľ na niečím premýšľame, tak to aj uskutočňujeme alebo manifestujeme. Takže náš mozog pôsobí, že najprv musíme vidieť, následne keď to vidíme našimi očami, tak my už vieme. A pokiaľ my vieme, tak my tomu samozrejme veríme. Táto jedna skutočnosť, ktorú ste niekedy predtým videli, spôsobila práve to, že vaše obchodné rozhodnutia sa kvôli tomu zmenili. Ale je toto skutočný dôvod na to, aby ste vstúpili? Máte to dostatočne zbacktestované, že ten trh sa môže o pár tykov otáčať a následne budete vstupovať? Pretože niekedy stačí jedna malinká takáto skúsenosť, ktorá zmení váš trading a vy už nikdy nebudete veriť vašim zónam. Preto je veľmi dôležitý práve backtesting, pretože pokiaľ backtestuješ tvoje zóny, tak mal by si vedieť, kde leží tá pravdepodobnosť. Leží tá pravdepodobnosť na tej nákupnej zóne, pretože pokiaľ máš backtestovanú tvoju nákupnú zónu a videl si to už 100, 200, 300 krát, tak samozrejme by si mal čakať na tú zónu. Ale teraz je vôbec otázka. Zbacktestoval si to, máš obchodnú štatistiku 300, 500 tradeov, kedy si videl, či tá zóna bola platná? Pokiaľ nemáš, tak samozrejme ty ani nevieš, na čo by si mal čakať. A pokiaľ nevieš, na čo by si mal čakať, tak ani nemáš žiaden obchodný plán. Vrátim sa k tomu začiatku. Pokiaľ máš svoju longovú zónu, ktorá má určité pravdepodobnosti, práve toho, že ten trh by sa tu mal otáčať, pretože ideme trendom smerom dole a tá pravdepodobnosť by tam mala ležať, tak mal by si čakať, kým trh príde na tú obchodnú zónu, pretože ty si to už miliónkrát videl tvojimi očami a ako náhle si videl tvojimi očami, že tvoje zóny sú výborné lokácie pre tvoje vstupy, tak ty to samozrejme už vieš. A pokiaľ to už vieš, tak začneš tvojej zóne veriť. Ako náhle začneš tvoje zóne veriť, tak začneš nad tým premýšľať. Ako náhle trh ide tvojim smerom, respektíve smerom ku tvojej zóne, tak ty začínaš premýšľať nad tvojim vstupom, či už pomocou setupu, alebo limitne, to úplne jedno. Začínaš nad tým premýšľať, ako náhle tým premýšľaš, tak sa to stáva skutočnosťou.
To znamená, ty klikáš. Klikáš na nákup, pretože ty veríš tvojej zóne. A pokiaľ prejdeš týmto systémom, tak samozrejme sa ti už nebude stávať, že budeš mať nejaké FOMO, pretože ty presne vieš, že pokiaľ sa trh otáča, tak môže robiť len krátkodobú korekciu, ako to robil tu, ako tu. A týmto spôsobom ty presne vieš, pretože si videl tvojimi očami, že tvoje lokácie sú veľmi silné a sú stále platné a následne si získal tú vedomosť, že ty vieš. A následne ako vieš, tak už tej zóne začneš veriť a začneš o nej premýšľať a ako dále o nej premýšľaš, tak sa stáva skutočnosťou. Ďalej by som si hovoril o trpezlivosti ako o niečom, čo my nemáme vrodené. Pokiaľ si pozriete malé bábätka, nie sú absolútne trpezlivé. My sa vlastne učíme byť trpezliví po celý náš život. Pokiaľ si pozriete malého novorodenca, a práve to mapujem na mojom maličkom synčeku, pretože má aktuálne 4 mesiace, a vidím, aký strašne netrpezlivý. Ako náhle začne byť hladný, začne strašne plakať a nedokáže vydržať ani len jednu minútu naviac. Tak prečo si myslíš, že pokiaľ ty nie si trpezlivý, že robíš niečo špatne alebo naopak nesprávne? Tá trpezlivosť sa dá maličkými krokmi naučiť, ale dá sa to prevažne preskočiť celé práve týmto systémom v prepojení s tvojim obchodným plánom. Pokiaľ obchoduješ a riskuješ na jeden trade, povedzme $100, riskuješ $100. To znamená, ja chcem na tejto zóne nakupovať a môj risk je $100. Častokrát tradery si neuvedomujú, koľko peňazí riskujú. Bol to samozrejme aj môj prípad, keď som si v môj živote prerobil tú najväčšiu stratu, tak som stratil vôbec zmysel o tom, akú hodnotu majú peniaze. Pretože trh, povedzme, došiel na moju zónu, ja som tam naskakoval, bol som vystopovaný a následne som si zobral, povedzme, ďalšiu stovku a opäť idem klikať. A naklikal som to a mohol som tam dať ďalšiu stovku a zrazu som pozeral, že mám minus $500-600. A vôbec som si neuvedomoval tú hodnotu peňazí. Dostal som sa do tzv. Emočného kolapsu, kedy som nedokázal objektívne posudzovať aktuálnu situáciu na trhu. Preto pokiaľ sa ti toto stáva, tak samozrejme mal by si určité pauzy robiť počas tradingu. Mne častokrát pomohlo, že som si práve zdvihol môj trading desk a stál som, pretože pokiaľ stojím, tak sa mi viac možno prekrvuje hlava, a samozrejme niekedy sa porozcvičujem, robím si určité pohyby po nejakej polodinke, idem na vecko sa prejsť, idem si zobrať kávu a stále sa snažím robiť nejaký pohyb, aby som sa nejakým spôsobom dokázal objektívne odlíšiť od toho flow, ktorý tam je. Pretože my častokrát sa dokážeme stratiť hlavne po emočnej stránke. A pokiaľ máme jednu prehru, druhú prehru, tretiu prehru, tak zrazu si už neuvedomujeme tú hodnotu peňazí a stále len klikáme, ako keby to bolo, povedzme, 10 korún, 5 korún, 3 koruny alebo 1 euro. Toto dokáže prelobiť extrémne veľkú stratu. Preto predtým, než vstúpeš do tradu, tak si skús niekedy vybrať peniaze. Pokiaľ tvoj daily loss je povedzme $50 alebo $100, tak si vyber tých $100, rozmeň si ich na desiatky a povedz si, teraz idem vstupovať, môj risk je $10, tých $10 dávam sem, že už tie peniaze som stratil. Pokiaľ tých $10 dokážem stratiť vedome, tak samozrejme tá pozícia je pre mňa vhodná. Pokiaľ však si poviem, tá $10 je pre mňa veľmi veľká, ja radšej chcem investovať $5, tak samozrejme tú pozíciu by som mal vedome znížiť. Pokiaľ samozrejme pre mňa táto stovka je v poriadku a ja dokážem investovať, tak vedome si uvedomujem, čo v tom trade riskujem a som veľmi objektívne nastavený. A hlavne by som mal vedieť, že ako náhle ja týchto $100 riskujem, tak som pripravený o nich prísť. To znamená, že kľudne môžem takto vyhodiť, pretože už ich nemám. A pokiaľ v tom trade dokážem zarobiť, je to len pozitívny výsledok. Každopádne, mal by si byť vedomý práve hodnoty tých peňazí. Pretože my častokrát, tradery, tým, že nie sme trpezliví, tým, že skáčeme do FOMA, tým, že náňame tie trady, tak si neuvedomujeme práve hodnotu tých peňazí. Každopádne, pokiaľ nemáš trading plán, tak chcel by som ťa pozvať do môjho masterclass. Aktuálne ti ponúkam 10% zľavu a v tomto masterclass budem s tebou pracovať dlhých 6 mesiacov. 3 mesiace budem pracovať veľmi aktívne, kedy budem mať spolu rozhovory a budem ti vysvetľovať všetko od A po Z. Následne ťa posunie do upgradu, kde budeš mať ďalšiu nálož informácií, ktoré si nikdy nevidel. To ti môžem samozrejme garantovať, pretože moje vzdelanie ma ostalo niekoľko desiatok tisíc. Ty práve z toho môžeš profitovať.
Pokiaľ má záujem, tak sa mi ozvi na mail matej@skalmaster.sk a pokiaľ nie, tak sa vidíme v ďalšom videu. Ahoj.